nečudujte sa, že ľudia budú sa škaredo pozerať na toto. A to sú teda ďalšie veci, čo sa stále nabaľuje. A stále to vy nechávate len tak, že nech to teda hnie, nech sa to tam nabaľuje, nech aj vláda ďalej a ďalej otvára tie veci, no tak oni ich budú otvárať a vám budú klesať preferencie. Ale tu teraz nejde o to, tu ide o to, že naozaj urobiť takúto vec je totálny pľúvanec do očí tých ľudí, ktorí mnohí už aj rušia tie paušály rôzne, aj keď im možno potom vyvolávajú z rôznych tých telekomunikačných spoločností, že veď zostaňte, lebo to oni musia na tom oddelení, kde sa snažia ešte zachrániť toho zákazníka, možno im tam ponúkajú nejaké zľavy. Ale vy, ktorí ste si urobili akože niečo takéto, že ak budú vám to platiť, tak ste si mali na to dohliadnúť. Ako budete potom dohliadať nad inými vecami, keď budete premiérom raz, ako by ste chceli byť. No ale pri takomto tempe sa vám to nikdy nepodarí. Pekný deň všetkým.